A nemajú snahu. Keby mali snahu, tak ešte zamietať nech chodia ulice. Ktoré... Nie, ale vieš, čo myslím. Hej. No, no. Toto bude mať peniazy nejakú peku, či mu niečo stane a tým sa on doma mal mama. Lebo keď on bolo si 100 eur domov, tak vieš čo to je. Králi. Ešte dostám. Kedeška E nastupuje! Kedeška E nastupuje! Ja sa cítim, ja to nevyslím! Výborné, výborné, 2 euro!
Dobre, chalani, ale práve zememe tých hrať! Thank you.
Aha, dobre, ja musím byť tu. Ak chcete prísť, tak mi daj vedieť. Dobre, dobre, dobre. Počúvajte, pilieri, ticho tam, nebudete tu počúvať. A keď budete sa šakrý, dobre, môžete pozbudovať. Nie, dobre, vetorá. Prosím.
Už bolo noc na rozkoše, to je ono, ideme. Ešte dva. Hey!
Druhá strana, chalani, druhá strana! Jedine rado!
vás. Dobre, máme čas, ide. Ja tu si kráčal tak. Pravú stranu. To sú takí šikovní, jo. Pravý útok vzadu, vpredu. Oh!
Hey!
Thank you.
bol box v noci.